Servus Zuzka, Ahoj. máš za sebou ďalší týždeň, ja mám ťa krásne zdokumentovanú a ja chcem od teba vidieť feedback, čo sa ti, hlavne čo sa týka cvičenia, ako sa ti darilo a tak. A prejdeme si hneď veci, ako si dopadla a čo ďalej navrhujem. Takže povedz mi, ty, tvoj týždeň, aký bol z tvojho pohľadu. Môj týždeň z môjho pohľadu mám opäť tak viacero otázok na teba, ako vždy, ale opäť si myslím, že sú užitočné, hej? Že keď to budú babi pozerať, tak si povedia, wow, veď toto vlastne riešim aj ja. A tak, taká hlavná téma je, že vlastne ja mám pred menštruáciou a teda to moje telo, to moje fungovanie, pravda, že ako to ženské, to hormonálne je veľmi tomu podmienené. Môžem povedať, že ja som naozaj taká ukážková cyklická žena, preto vlastne mám aj z vlastnej dielne vyrobený cyklický magnet na chladničku, lebo je to niečo, čo mi uľahčilo život, vedieť sa vlastne pohybovať v tých cykloch a uľahčilo to rodine môj celý život, aj môjmu mužovi. Čiže tým, že sama naozaj si idem tými cyklami, že proste ovulácia, čiže ja neviem, kde som zaparkovala, peňaženku zabudnem, na porade nerobím zápisy, ja som taká akože úplne veselá, mimo, všetko je v poriadku, detičky sú moje ňuňučkovia, ale potom, keď príde tá predmenštruačná fáza, hej, tak konec, hej, to je trieskanie s dverami, to je aj taký pocit únavy, pravda, že a je tam aj tá taká žravostička trošku, hej, no a teraz som práve v tomto období a s tým, že to takto mám u seba, tak to ovplyvnilo aj ten môj týždeň výzvový, takže tie otázky budem smerovať týmto smerom. Takže neviem, že či sa zapodievaš, alebo nakoľko sa zapodievaš cykličnosťou ženy, alebo nakoľko prihliadaš na to, že ženy majú iný biorytmus ako vlastne muži. Nezaoberám sa tým všeobecne, pretože neplatí to na každú ženu. Aj keď každá žena tým prechádza, to je jasná vec, ale niektorá veľmi intuitívne to vníma, veľmi citovo, emočne aj celkovo veľmi ju to zasiaha a druhú ženu absolútne vôbec. Hej? Je to dosť individuálne, také intuitívne, individuálne, pretože tá žena záleží aj v akom prostredí je, s akým partnerom žije, akú má rodinu, akú má prácu. Vlastne veľa faktorov do toho spadá a preto to nejak negeneralizujem, že týždeň pred menštruáciou takto, týždeň po menštruácii takto, v strede takto, hej. Viem presne, čím žena prechádza, ako tie hormóny tam fungujú a tak, vstupujú, vystupujú a podobne, ale negeneralizujem to, takže vždy to prispôsobujem danej žene individuálne, podľa toho, čo ona cíti a potrebuje. U teba je fantázia to, že si tým celým vzdelávaním aj ohľadom toho prešla a navnímala a spojila s tebou, že prakticky vieš si to nafázovať na seba, vieš si to sledovať a vieš sa podľa toho aj riadiť. Hej, to by som povedal, to je také, že klobúk dole pred tebou, že si to dokázala nejako spracovať a zvedomiť. A pretože mnoho žien o tom ani nevie, mnoho žien ani to nerieši, mnoho žien ani nevie, z čoho majú potom psychické problémy, alebo sa trápia, alebo nechápu veľa vecí so vzťahom domácnosti a s deťmi a podobne. Čiže je dobré, že to máš takto na poriadku. A v tomto prípade ja budem počúvať teba. Hej? Pretože ty Konečne, mi povieš, že úžasné. Daniel, že Daniel, ja mám teraz takýto týždeň a ja som takýto týždeň taká a odo mňa tento týždeň toto nechci. Čiže v tomto prípade ja by som mal počúvať teba, že ty mi povieš, že Daniel, teraz mi nalož, lebo teraz som v takej trošku mužskejšej energii, veľa zvládnem a som taká, že potrebujem aj si vybiť tú energiu, ale potom mi povedz, že teraz je ten týždeň, kedy ja som citlivejšia a potrebujem trošku aj zhrešiť niekde v jedle a podobne. Hej? Čiže toto ja by som mal skôr tak vnímať na tebe, čiže v tomto je to úplne v poriadku. Čiže taká moja odpoveď na to. Ja normálne spoznávam nové dimenzie teba, lebo na začiatku si bol veľmi prísny a každým stretnutím si taký zhovievavejší, takže teraz som milo prekvapená, že som čakala, že povieš, aj keď si cyklická, to nevadí, to telo si na to zvykne a treba cvičiť a toho naučí, že netreba jesť mimo jedal a ty odrazu, chlap so srdcom na dlani, mám pre teba pochopenie. Takže wow, ďakujem, toto je podpora pre mňa. Pretože ty budeš dvojnásobne efektívnejšia v tých V dňoch, tej kedy aktívnej fáze. môžeš a naopak neurobiš toľko tej škody v tých fázach, ktoré... Takže Vravím, že odolať tomu, aby som nepapala, je veľmi náročné s tým, že neznamená to, že stále niečo zajedám, že dávam si na to pozor, riadím sa tvojimi inštrukciami, lenže teraz mi skôr padne také, že potrebujem si dať tú kávu, hej, že mám chuť na kávu, alebo že si dám kocku čokolády. Nezjem celú čokoládu, hej, aby si vedel, že dám si kocku. Alebo čo som mala také, asi iba toto nemala som také, že by som, neviem, teraz som oriešky do seba dala, lebo už by som mala vlastne obedovať, ale ešte sa to chvíľočku oddiali. Takže mám tam také, že nie je to také hrozné ako kedysi, ale že proste mám tam to nutkanie, že dať si niečo. toto je veľmi dobrý point, pretože toto treba jasne
zadefinovať, že čo v tomto prípade. Pretože ak ideš do tých dní, kedy potrebuješ takúto pomoc, tak v tom prípade si daj s prvým jedlom dezert, daj si aj s druhým jedlom dezert. Proste dávaj si to preventívne, radšej predtým, Mhm. aby ti tá chuť neprišla uprostred dňa alebo neskoro večer. Toto je zle. Není zle, že máš viac chutí na sladké v rámci toho jedla, ako si to sladké dáš. To je úplne v poriadku. Problém je, ak ty potom v rámci toho dňa, a ešte si dám tú kávu, ešte si ju, proste, lebo ty piješ kávu s mliekom, hej, tak ešte si dáš k tomu možno aj nejaký koláčik, keksík, kúsok čokolády. Toto už nie je dobré, pretože tvoje telo potom nemá tie jednotné podnety, na ktoré ho učíme. A tam musíš fakt zladiť hociaký týždeň v tvojom mesiaci a cykle. Tam to musí byť zjednotené. Len v tom týždni, kedy máš tie svoje dni a pred tými dňami, tak tam si zvýš ten cukor, zvýš si tú energiu, zvýš si to všetko, ale v rámci jedál. Toto je veľmi podstatné. Kľudne si daj dezert aj za každým jedlom a kľudne aj viac dezertu. A tým pádom ty nebudeš mať chuť. Predstav si obed, za obedom si dáš kávu, za kávu si dáš koláčik a dáš si ešte jeden koláčik a dáš si ešte čokoládu a už ti je až z toho zle, tak na 1000 000 000% ťa po tom obede do večere nebude pýtať žiadny cukor telo. Absolútne. Ani chuť. Ani tú kávu si druhýkrát už nebudeš si dať, ani s tým koláčom. Hej, čiže toto musíme naučiť to telo, že keď otváraš na to jedenie, tak keď to otvoríš, daj tam všetko a potom sa to zatvorí. Potom už sa nedáva nič. Toto je veľmi podstatné. Mám potom druhú otázku, takú vlastne, čo bude aj vidieť v tomto majom týždni, že spoločenské akcie. Že treba šla som s dievčatami do divadla po turistike a chceli ísť do cukrárne na koláčik, maminka, daj si ty koláčik. Alebo idem k svokre a tam má obed, ktorý akurát nie je v tom čase, ja to všetci jedia, a ja tak tam si aspoň vývar s vami, že takú ten pocit spolupatričnosti, keď už máme oslavu, lebo vieš, 7 ľudí narodeniny a meniny má 14 sviatkov, ktoré na 12 mesiacov v roku vychádzajú pomerne, že stále sa niečo oslavuje, hej, a to šniera tam babky, detko a tak ďalej. Čiže ako celkom často som v situácii, že nie je nejaká spoločenská spolupatričná udalosť, kde je fajn vlastne sadnúť si za ten stôl s tými ostatnými. Musím povedať, že veľa ľudí sa mi prispôsobuje. Aj moje deti, minule som rozprával o tom, že moje kolegyne sme mali team building, sme posúvali celú večeru, aby ja som mohla jesť vlastne s nimi a tak ďalej, ale nie vždy to vyjde, hej. Že čo s tým? Veľmi dobrá otázka. Sú dve možnosti, ktoré sa dajú aj sklbiť. Prvá možnosť je tá, že dá sa to v rámci toho plánovania prispôsobiť tak, aby keď vieš, že máš ísť k svokre a vieš, že tam budeš mať obed, tak už ten svoj obed si predtým nesieš. A počkáš a dáš si s ňou obed o hodinu neskôr, o 2 hodiny neskôr, alebo o hodinu skôr, alebo hej, čiže vieš to zladiť so svojimi zásadami. A druhá vec je, ja učím ženy to, že 80 až 99% času v roku máme systém, ktorý žijeme, čiže zásady nejedenie, jedenie, také veci, bla, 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 kroky a kadečo. A potom pár percent v roku, 1 až 20%, u niekoho viac, u niekoho menej, je freestyle, je dovolenka, je porušovanie, je to úplne OK. To znamená, že ty keď ideš niekde s niekým oslavovať a nevieš si to už nejako zladiť, dajme tomu, že ideš niekde do hotela, kde je do 9. alebo do 10. kde sú raňajky, a máš polpenziu a ty začínaš jesť až o 11. 12. ale máš to už zaplatené, tak bolo by hlúpe to nevyužiť, keď to už je zaplatené. Ja to tak robím, proste keď ideme niekam a máme tú polpenziu, tak áno, budeme o 2-3 hodiny skôr, ako som zvyknutý, len preto, aby som si vychutnal tie raňajky. Pri špeciálnych udalostiach, svadby, reštaurácie, oslavy, dovolenky, hocičo, tam môžeš to trošku ohnúť, tie zásady, prispôsobiť, vyradiť, porušiť, kadečo, lebo je to pár percent času z roka. Hej? Je to pár dní. Toto naopak si treba užiť. Ty keď ideš na svadbu, na oslavu, vtedy si to máš užiť. Dať si aj 20 koláčov, no problém. A tak, že ti môže kľudne z toho prísť už, nie že zle, ale už sa toho nasytí, že už si povieš, teším sa, keď príjem domov a už budem mať svoj systém a režim, lebo toto ti dá tú takú slobodu si to užívať. Pretože čo robia ženy? Ženy žijú opačne. Doma si nakupujú sladkosti, majú všade po poličkách, jedia to po večeroch, pijú vínko každý tretí deň a bla bla bla. A potom, keď prídu na svadbu alebo na oslavu, tak ja si nedám. Nie, to. Hej, že nie, ďakujem. Ja také. A pritom s prepačením má nadváhu a odmieta. Tak niečo tu nesedí. Hej. Keď som bol nedávno na svadbe, tak presne, sedel som ja a ja neviem, ja mám stále to šťastie, že vždy okolo seba ženy s nadváhou, vždy okolo mňa sú, či vo vlaku, keď som cestoval, alebo hoci kde, proste furt takéto ženy. No a vedľa mňa sedeli na svadbe proste ženy, ktoré mali viditeľnú nadváhu, 30 a viac kilo niektoré. A takto ku koláčom, hej, takto. Že to nie. A pritom ja takto štihli
som ich zjedol fakt asi 20. A to je presne ten princíp toho Paretovho pravidla, že oni v tom čase, kedy sú doma celý rok, tak v tom čase oni jedia hoci čo, hoci kedy, hoci koľko. Práve keď prídu na udalosti, kde si to majú užiť, tak tam sa bráňa, tam si odriekajú, tam si zakazujú. To je úplne zle nastavené, to má byť úplne opačne. V tvojom prípade, keď ideš niekam niečo oslavovať, tak máš prvú možnosť zladiť to so svojimi zásadami najlepšie ako vieš. To znamená, že ja keď idem niekde na svadbu, tak ja si nedám prvé jedlo koláč, ale dám si vývar, potom si dám nejaké kvalitné jedlo a potom si dám aj 10 koláčov. Hej? Čiže zladím to s tými zásadami, aby som svojmu telu neublížil až tak, alebo povieš si, že kašľam na to, je to len párkrát v roku. Potom prichádza problém ľudí, do ktorého trošičku spadáš, nie úplne, ale trošičku, že majú veľa oslav, veľa detí, veľa udalostí, veľa neviem čoho. Mám klientky, ktoré fakt majú tých oslav veľa, že každý víkend majú oslavy. Takže tam už je to potrebné potom zvážiť, že čo. Hej. A takisto zásada, ktorá hovorí, že nekupuj sama sebe potraviny navyše, tak Mám tiež, otázku. áno, Ale mne deti kúpia. Vieš, oni idú do obchodu no a toto. oni ma ľúbia, vedia, že to ma poteší. Tak ma Tak zase tam, zasobili. Oni tak dojdú, vieš, a ja teraz som za počítačom za stolom a tak mi dajú nástup, že mami, aby si bola v pohode. Teraz uh, ale nebudem. presne to som tým chcel povedať, že niektoré klientky si mi tak zo mňa robia srandu, že to mi manžel kúpil. To mi No, manžel kúpil. No a tam už ide o to, že či to chceš takto v úvodzovkách podvádzať, ja, obchádzať a tak, ale je dobré si to s rodinnými príslušníkmi, či partnerom alebo deťmi vykomunikovať. Tak, jedlá, keď vezmem z tohto týždňa a porovnám ich s jedlami z prvého týždňa, tak ťa musím pochváliť, pretože tá skladba jedál je podstatne lepšia. Možno aj tým, že si sa veľakrát stravovala niekde, kde to už bolo pripravené, ale väčšinou z toho si robila sama. Takže musím ťa pochváliť za už takú zvýšenú kvalitu tých jedál. Avšak tým, že si viac naklonená tej rastlinnej strave, že dávaš fakt menej tých živočíšnych plus nechutí ti moc veľa mliečných výrobkov a tak máš tam deficity tých bielkovín. To je taký dosť problém, pretože v budúcnosti o 10, 20, 30 rokov, keď budeš mať 50, 60 a viac, tak keď budeš chcieť si udržať tú svalovú hmotu, tak ani silový tréning niekedy až tak nepomôže, ako pomôže zvýšený príjem bielkovín, respektíve tá dvojica sa musí dobre spájať a kombinovať, pretože keď budeš cvičiť silovo, tak dáš telu stimul, aby rástli svalová hmota a aj udržiavala sa, ale keď dodáš bielkoviny, tak má aj stavebný materiál na to, aby tá svalová hmota rástla a nerozpadávala sa. Lebo telo, keď má málo bielkovín, tak ťažšie sa mu tá hmota svalová udržiava. Takže u teba bude dôležité, aby si fakt mala na to, aby si dávala pozor, aby tie bielkoviny tam boli. Inak tá strava je relatívne už na tom dobre, tá vláknina je u teba lepšie, by som povedal, ľahšie pridateľná do tých jedál, tým, že ješ veľa rastlinných vecí, aj cícer, aj nejaké také šošovice a tak, to sú dosť bohaté na tú vlákninu, takže tam pri vláknine by som sa až tak veľmi nebal, ale tých bielkovín, hej. Ale chcem povedať, že už tu v tejto strave nepôjdeme nejako viac do detailov. Keď sa udržíš na tomto základe, typu takéto králičie mesto s nejakou rýžou, zelenina, do toho takéto dezerty, sem tam nejaké cestoviny, kde budeš mať dostatočné množstvo bielkovín, alebo takéto indické podobné veci. Hej. Nejdem tu rozoberať teraz každé jedlo, lebo je už na tom lepšie, alebo napríklad takýto pstruh. Hej. To sú všetko fajn jedlá, super. A teraz už nie je našou, alebo nebude našou úlohou vylepšovať, vycibrovať tieto jedlá, nejako ich aranžovať krajšie, alebo čo, lebo tam už strácame tú efektivitu. Tam je základ už urobený, nastavený. A samozrejme ďalej mi to posielaj, aby sme to mali pekne zreferované, ale ideme sa pustiť do toho cvičenia a hlavne to, čo ti fakt donesie výsledky, je dodržiavanie tých ostatných zásad. A postupne toto deň po dni, keď budeš dodržiavať striktne a disciplinovane, tak ti tých 100 gramov až 200 gramov mesačne čistého tuku postupne bude odoberať bez ohľadu na to, čo konkrétne vieš, koľko sladkosti vieš, akú fázu prechádzaš a podobne. Plus k tomu, keď budeme cvičiť, tak sa ti krásne bude premieňať tá ďalšia tuková hmota na svaly, respektíve tie svaly ti budú priberať a ten tuk ti bude na úkor tých svalov odchádzať. A to je to, čo chceme. A práve preto by som ťa chcel poprosiť o striktnejšie dodržiavanie tých ostatných zásad. To VMBTV pravidlo dodržiavaj tak, že snaž sa tam dáva tie bielkoviny. Vláknina je fajn, ale taktiež to pridávaj. A hlavne dodržiavaj ostatné veci, ako je spánok, kroky začni,
pušovať, lebo kroky sú zatiaľ úplne slabé. My tam chceme ísť krokmi na 10 000, nie 7. 7 bola prvá línia. Tam vidíš na tej fotografii, že sme boli opekať s deťmi. Uh-huh. Máme to tak, že keď ideme na túrov, že tak teplejšie, tak si chodíme opekať, ako vidíš, aj som ti napísala, že fit chlebík, nepár si aký fit chlebík, pozor. Lokálna slaninka, cibulka, paprika, paradajky, cesnak, medvedí, štvrť domácej lokálnej špekačky. Čo na to hovoríš? No, toto je presne tá špeciálna príležitosť, že chceš to spojiť aj s tým ohňom, príroda, hej, že tam asi si nedáš proste nejakú žemľovku s pomažánkou, ktorú si doma pripravila. Chceš si to jednoducho užiť v tej prírode. Hej. Čiže vnímam to, že OK, keď to mám rozobrať, tak tých bielkovín tam nebude veľa, nebudú nejako extra kvalitné, čiže nedostatočné je to jedlo. Hej. Ale nie je až také hrozné, ako keď si niekto dá čistú len špekačku z múky a dá si ju len s chlebom. Čiže je to vylepšené, ale nie je to Ale úplne najlepšie. špekačka mala 90% mesa. Môže mať, ale záleží od zloženia, aké je a koľko má ešte ďalších hlúpostí pri tom mese. Hej. Lebo Takže toto ak by nie je dosť bielkovín. Nie, na tvojom mieste, keď už chceš takú zdravšiu opekačku robiť, zober si alobal a doma si do neho daj, ja neviem, krkovičku, zemiaky, cibuľku, hej. To už máš kvalitu, hej. Krkovička, keď je z biochovu kvalitná, cibuľa, zemiaky. Toto tu, keď tú trojkombináciu dáš, tak sa poprvé veľmi dobre nasytíš, kvalitu dáš do seba a keď to takto pekne zabalíš, hodíš to do pohreby, tak nemáš s tým ani nejakú robotu a máš o dosť kvalitnejšie jedlo, hej. Z hľadiska bielkovín, vitamínov, minerálov, vlákniny, je tam všetko. Čiže možno toto môžeš na budúcu opekačku použiť. A ideme teda na tie úlohy. Tak dopadla si ešte horšie ako vždy dopadneš, ale čo je pozitívum je toto, že sa to z červenej stalo oranžové. To je veľmi teda pravidlo. Hej? Čiže už tie jedlá sú kvalitatívne lepšie, stále nie sú dokonalé kvôli tým bielkovinám a trošku možno zloženiam niekedy a tým, že nerobíš to 100% v rámci celého týždňa, ale máš tam tie prehrešky. Ale ostatné zásady veselo porušuješ, ako tú diagnostiku tvoju, fotografovať mi tie veci, ako jedenie pomedzi jedlá ešte porušuješ, kroky tam nemáš tých 7 000 v priemere, ideš tam to jedlo nejaké medzi jedlami, ako som hovoril. Spánok nie je úplne ideálny, keď ty ešte o jednej púšťaš vysávač doma. Ale stávala som 8:30, vieš, a tam si dožičím tých 7 až 8 hodín vždy, vieš. No a samozrejme ten tréning, čiže nedostala si sa na úroveň 12. tréningu a ani si mi nedokumentovala do WhatsAppu poslednú sériu, ako som chcel. Hej. Ja potrebujem vidieť poslednú celú sériu. Celé drepy, celé výpady, celý plank, ako to kombinuješ, ako to zvládaš, ja to potrebujem vidieť, aby som to mohol zreferovať. Takže vidíš, brutálne červená si ako moja stena za mnou a uvidíme, aké budú tvoje výsledky, ale to cvičenie nám veľa ukáže v najbližších dňoch. Takže. No, čo sa týka tých krokov, tak už teda je dlhšie vidno. Toto mi veľmi pomáha, lebo cez deň to nestíham. Dnes som vlastne Julke posielala, že od do 11. som len riešila práčku, varenie, proste to je neuveriteľné, čo si deti a tak ďalej. Plus záhony, ktoré teraz zakladáme na novo. Takže som tu nemala šancu ešte niekde sa dostať von. Ale napríklad vnímam už to, že zapadá slnko neskôr a včera sme predtým, ako zapadlo slnko, mohli ísť s deťmi na pol hodinu von, hej? A to je predsa inak, ako byť tú pol hodinu v interiéri, kde to nenabehám. Čiže už kroky sa dostávam aj na 8 000. Včera som mala, myslím, že predčerom nejak tak mi to vyskočilo, cez víkend som mala cez 10 000. Čiže myslím si, že tie kroky pôjdu teraz už o mnoho jednoduchšie tým, že ten deň bude dlhší, lebo cez deň naozaj nemám šancu takto. Čo sa týka poslednej série, no tak to sa môžeme ešte akože polepšiť, aby som poslednú sériu natočila, ale to už som úplne hotová. Poviem ti, že fakt akože cez tú sedmičku, ja neviem, ako sa vyhrabať, lebo tie výpady mi stále robia problém. To znamená, že drepy dám, plank dám a na výpadoch normálne tie stehná nedávam to. Zmeň poradie, pôjdeš najprv výpady, potom drepy, potom plank. Tým pádom výpady, keď pôjdeš prvé, budeš mať viac síl. A keď ich pôjdeš v druhej sérii po planku, tak takisto budú oddychnutejšie trošku. Hej? Čiže toto môže zmeniť. Ďalšia vec. Natoč mi fakt poslednú sériu, lebo ty keď mi natočíš prvú a ja vidím, že pekne si ideš aj tie výpady, aj tie drepy, pekne, tak ja ti potom priložím. Ale ak uvidím, že to nedávaš, že dýchčíš, že ledva sa vydýcháš, tak ti uberiem. Čiže ja preto potrebujem ten skutkový jasný stav vidieť, aký je u teba. Akoby není až taký problém, že vydýchať sa, že som aj zadýchčaný, rozumiem, ale proste tá sila dvihnúť sa, vieš, že proste, že ako nemám pocit, že to je o kondícii, ale že skôr to je o tej sile. Čiže ja tam potom nemám tú silu znova vstať, a keď si kľaknem, že potom idem lebo už cvičíme v záhrade,
a musím z tej záhrady prejsť po schodoch, tak len si dávam pozor, ty brďo, aby som tie schody proste dala, hej. To je realita. To ti musím povedať, že tu už sa ukazuje, že si taká trošku slabúčka v tej sile, lebo turistiku zvládneš aj 8 hodinovú, hej? Lebo tam zapájaš trošku iné svalové vlákna. Ale keď sa bavíme o oxidatívnych, teda nie, glykolytických, rýchlych vláknach, tak tam máš trošku absencie, respektíve to ti trošku ide ťažšie. Čiže toto je presne ten typ tréningu, ktorý ti chýba v tvojom živote a s tvojim režimom, ktorý máš. Takže vidíš aspoň sama, že ešte kým sa dostaneme k činkám, je nejaká práca a uvidíš potom, keď budeš cvičiť s činkami, že ako ti tie svaly budú hovoriť Zuzka, čo to robíš, ale potom sa veľmi rýchlo dáš do kondície a fakt o mesiac, dva, tri, keď sa budeš posúvať, že budeš fakt cvičiť, tak nebudeš veriť, že si nedokázala urobiť tých 20-20 výpadov. Budeš si hovoriť, že čo? To fakt, ja som sa trápila bez činiek a tu už drepujem s veľkou činkou a dávam toľko opakovaní a taký mám zadok a super, schudla som z brucha, ale tebe sa presne to stane. Zadok sa ti dvihne spevne a z brucha sa ti vezme ten tuk. Čiže dvojnásobná radosť bude na tvojej strane, len tam musíme dať minimálne 3 až 4 tréningy v týždni. Čiže rozdiel si to prosím ťa tak, aby si, keď nedáš viac ako 7 tréning, nevadí, daj 7 tréning 4 krát v týždni. A garantujem ti, že už budúci týždeň už dáš 8. Že môžem to teraz tak robiť, že keď sa dostanem, alebo tak, hej, že presne tak to bolo, že 7, potom 5, 5, 7, hej, včera som zase sa dostala po tú sedmičku, že v podstate, lebo je pre mňa úplne že šialené, že za 12 dní dojsť na 200. Že 7 sa teraz trápim, dobre, tak zajtra dám 8, možno pozajtra znova 7, potom pozajtra znova 8, vieš, že proste toľko, koľko to príde, až kým sa vyšplhám na tú 12, je to takto možné? Je to možné, treba pochopiť, že tá výzva tých 12 tréningov, BZS výzva 1, nie je o tom zvládnuť to za 12 dní. Je to o tom prejsť 12 milníkov. Aha. Čiže ty ideš prvý milník, druhý, tretí, štvrtý, piatý a už je to náročnejšie, šiestý a 7 a teraz musím si dať ten pauzu. Potom ideš u 8 a 8 nedávam, tak idem späť 7, 7, 7, 7 a už sa cítim lepšie pri tom 7, 7, o 7 úplne v pohode, už si verím, idem na 8, 8 zvládneš. Ideš na 9 sa zvládneš, je to veľa. Tak znovu 8, 8, 8 a vlastne musíš sa dostať, musíš prejsť tými milníkmi až po ten 12, ako náhle splníš 12, natočíš mi video poslednej série a bude tam dobrá technika, dobrý počet opakovaní, dobré tempo, tak ti poviem, Zuzka, si pripravená, ideme na činky. Dobre, tak teraz je by to trošku jasnejšie, lebo ešte aj so Simi sme sa bavili o tom, že kto toto dá za 12 dní, tak to je akože úplný borec, to nemôže chodiť do nejakého kurzu, to už musí byť nejaký borec. Takže myslím si, že možno aj ostatným, ktorí vôbec o tebe nič nevedia a teraz pozerajú, že čo tá Zuzana tam vystrája, to takže aha, tak to ide o toto, hej, nie je teraz prekonať sa, že 12 dní na to, aby sme urobili 200 drepov. No a keď si spomínal to, že mám nejaké tie vlákna, svalové, neviem čo, slabé. Glikolytické, tak moja otázka je, že keď sledujem niektoré tieto baby, ktoré chodia po horách a cvičia, že vidím, lebo ja sledujem všetkých tých influencerov, ktorí chodia po horách, to je môj Instagram, buď tam sú záhrady, alebo sú tam hory a vidím, že na to, aby vládali tie baby, tak chodia teda aj do posilovne, niekedy tam dajú videjku, že ako cvičia, že posilujú štinku a tak ďalej, ale dávajú tam aj rôzne tie prípravky. Ty odporúčaš tie prípravky pre ženy? Napríklad, keď majú nejaký ten gliko, neviem čo, problém, že dá sa to aj takými prípravkami trošku ako barlička vylepšiť? Nie je to glyko problém, každý človek má dva typy svalových vláken. Prvé sú oxidatívne, ktoré sú vytrvalostné, využívajú viac kyslík. Tie vlákna sú, keď ty stojíš alebo kráčaš. Tie vlákna sa zapájajú vtedy, keď tvoje telo udržiava rovnováhu. Sú väčšinou v oblasti chrbticových stavcov alebo v oblasti orgánov máme oxidatívne vlákna, alebo napríklad srdce. A myokard, ten sval, je zložené z aj takých, pretože potrebuje byť celý život. Si predstav, že je to sval, ktorý nikdy nemá oddych, ale zároveň musí vypudiť aj silu na stlačenie. A to vypudenie sily na stlačenie si vyžaduje glukózu, cukor, jednoducho energiu, ktorou sa to urobí. Hej. Samozrejme, robiť sa to cez ATP a nejaké iné zložitejšie procesy, ale proste svaly, ktoré si vyžadujú vysokú intenzitu, veľkú energiu, potrebujú cukor, preto sú glykolytické, preto majú zásoby cukru. Ty, keď by si sa teraz rozbehla a išla by si zašprintovať za autobusom alebo niekde, tak ideš väčšinou na cukor a míňaš si zásoby cukru vo svaloch. Ale takýmto tempom by si vydržala vykonávať vysokou intenzitou 60 až 60 minút nejakú aktivitu. Napríklad maratónci, keď idú behať, tak keď majú vysokú intenzitu, tak dostávajú v polke maratónu glykemický šok alebo glykemické okno majú.
to znamená, že im dojde už ten cukor a musia sa dopovať, musia si dať niečo sladké, musia niečo, aby ten cukor dali do tela a ďalej pokračovali. To sa týka vysokointenzívnych aktivít, ktoré trvajú dlhšie. A potom sú oxidatívne, to sú tie svaly proste, že stojíš a dokážeš stať celý deň. A vlastne len tým dýchaním to telo má tú energiu na to, aby si stála, aby fungovali. Hej? A každý človek má tieto a tieto skupiny svalov. A čo sa týka tých žien, či potrebujú si niečo dodávať do seba, absolútne nie. Pretože ty, keď máš normálnu stravu, tak z tej stravy sa každý deň tie zásoby doplňajú. A väčšina žien robí aj tú chybu, že chce chudnúť a tieto veci dávajú do seba. Pritom je to ďalšia zbytočná kalória navyše. Je to nerešpektovanie fyziológie tela, je to zlý prístup k chudnutiu, pretože ja keď chcem chudnúť, mal by som prvom rade naučiť to telo, aby z mojich tukov dávalo energiu von. Nie, aby nejaký vonkajší stimul, kofeín alebo nejaké ďalšie stimulanty ma nabudili na tréning alebo podobne. Hej, takže toto nie je zdravý prístup. No dobre, lebo to vyzerá tak super úžasne, oni sa tam zamixujú do tých pohárov vysokých, napijú sa, idú zacvičiť, alebo idú v tom fitku s tým pohárom a vyzerá to tak, že akože ten pohár to vlastne tú činku odnesie. Takže žiadnu ďalšiu chémiu do tela nepotrebujeme, aj keď to môže byť zdravá. Nie, je to veľký aj biznis a jednak priniesla to kulturistika viac menej. A veľkí buchači vo fitkách, ktorí chcú proteín, veľké svaly, čiže oni potrebujú urýchlenú regeneráciu, lebo trénujú 6, 7, 8 krát za týždeň, dvojfázovo niekedy. A jednoducho oni na tie veľké tela nedokážu zjesť toľko potravy, koľko by mali prijať bielkovín. Oni musia prijať niektorí až 2,5-3 gramy bielkovín na ich telesnú hmotnosť, keď ten človek váži 120 kg, alebo 100 kg, dáme tomu, hej, taký bežný kulturista. Tak ak váži 100 kg, tak by mal prijať až zhruba 300 gramov bielkovín za deň. Čiže on by musel, keby jedol 3-krát denne, tak 100 gramov v každom jedle to nedá, človek to nezie. Hej? Veľmi, veľmi ťažko. Čiže oni vlastne preto doplňajú tie proteíny, aby pili. No a zaviedol sa taký marketingový trend, že každý, kto chodí do fitka, musí piť proteíny, lebo tí kulturisti to pijú a bez toho nevybuduješ svaly. Hej? To je hlúposť totálna. Práve naopak, ja keď som to bral, keď som bol mladý, na strednej škole, tak som proste chcel pribrať, som mal viac kil. Áno, pribral som 20 kg, ja som mal skoro 90 kg, o 20 viac, ako mám teraz. A toto tu mi urobili tie prášky, že som sa veľmi rýchlo nafúkol a potrebovala sa mi koža. Urobili sa mi strie po celom tele. A to je nezdravé, pretože veľmi rýchlo som sa nafúkol. Tie moje svaly nabrali aj veľa tuku, aj veľa cukru, aj veľa vody. Jednoducho som bol taký bulo, neobratný. Začínali sa mi tvoriť už problémy zdravotné, exémy sa mi začínali tuto tvoriť na rukách, afty sa mi začínali tvoriť. Cítil som sa taký bulo, ktorý nemá ani kondíciu, ale bol som veľký, vyzeral som dobre, mal som veľké svaly, hej? Ale moje telo to neudržalo. Hej? Nedobre sa cítilo. Ja som musel jesť viac ako 5 krát denne, v kuse som musel jesť a v kuse som musel cvičiť. Musel som udržiavať tú moju váhu veľkou aktivitou a moje telo to nechcelo. Moje telo chcelo byť štíhle. Toto bola moja genetika, aj štíhla, aj vlastne skôr som taký možno na šľachovitý, vytrvalostný typ. Ale ja som chcel ísť tú moju genetiku takto zmeniť, ohnúť a neviem čo. Áno, dá sa to. Ale človek žije neefektívny život, proste tlačí to pred sebou, hej. A potom, keď som sa začal o zdravie viac zaujímať, tak som si uvedomil, že na čo to robím? Na čo jem 5 krát denne? Na čo chodím cvičiť tak často? Keď príde niečo ako choroba alebo zranenie, mesiac necvičím, tak po mesiaci som vyzeral jak taký splasnutý tučko. Ani svaly mi nebolo vidieť, som bol jak taký proste, vôbec, úplne zle som vyzeral. A potom, keď som si toto pochopil, že vlastne ja nechcem cvičiť už pre výzor, nechcem cvičiť už, aby som bol veľký, ale chcem cvičiť, aby som bol zdravý. Aby sa mi zranenia nestávali, aby som sa cítil dobre, aby som schudol ten tuk, ktorý je navyše. A začal som jesť o mnoho menej, začal som cvičiť o mnoho menej, začal som radšej robiť tie efektívnejšie veci a čuduj sa svete, schudol som naspäť na tú moju pôvodnú váhu. Dôležité je to, že som sa tak pekne vysekal, vypracoval tú postavu, že teraz mám o mnoho kvalitnejšiu svalovú hmotu za o mnoho menej úsilia a vyžaduje si to menej vstupov do môjho tela, menej výstupov vonku a je to zdravšie a cítim sa fantasticky. Som výkonný aj v posilke, som výkonný aj do kopcov, som výkonný na volejbale, keď mám vyskočiť, tak vyskočím jak taký antilopka, hej, proste super. Som veľmi rada, že sa podielil týmto svojím príbehom, lebo vieš, na Instagrame človek uverí veľmi rýchlo tomu, čo tam vidí, lebo vyzerá to pekne, ešte tá usmievavá baba, ktorá prekonáva neviem koľko tisícovky, hej, tak znie tak dôveryhodne, že človek si hneď tak začne googliť, čo už som začala cvičiť, nie, tak asi by som mala niečo používať, ale vlastne keby tí ľudia na tom Instagrame povedali aj to B, hej, že proste je to naozaj niečo umelé, ako keď baby si robia zákroky do svojho tela, ktoré urobia rýchly efekt, ale v tom dlhodobom horizonte asi urobia dosť veľa škôd. Takže toto možno, že by bolo aj veľmi fajn pre tých mladších, ktorí teraz na tomto fičia,
A no, tak som rada, že si to povedal. Aj je to pre mňa dôležitá informácia, aby som mohla aj trvať s mojim deťom povedať o tom, hej, že Určite. takúto skúsenosť má môj tréner. Určite, lebo kľudne akože nech si tým aj tí ľudia prejdú, OK, je to v poriadku, nič im to zdraví akože až tak neurobí. A keby to robili, že celý život, tak áno, ale keď to urobia pár rokov, tak OK, v pohode. Ja osobne by som to mojim deťom už neodporúčal, lebo viem proste, že je to zbytočné. Je to len urýchlenie nejakej cesty, ktorá potom sa aj tak vráti naspäť a nie je to úplne OK. Je to ako chudnutie s jo efektom, proste nie je to nič prínosné. Ale chcem povedať to, že prečo to robia tí ľudia, prečo to robia tí tréneri, prečo to robia. Jednak preto, že sú jednak zmanipulovaní tým celým marketingom a veria tomu, to môže byť dosť veľká pravda. Ale mnohí z tých trénerov majú aj spolupráce. Hej? Predávajú tie proteíny, predávajú tie prášky, predávajú kadečo, rôzne spaľovače a neviem čo. Takže oni to považujú, a to sa bavím aj o vitamínových doplnkov, o všetkom tom. Čiže treba sa pozrieť aj na to B, hej, lebo ja napríklad ako tréner ja neodporúčam, že nám žiadne prípravky na chudnutie ani nič, pretože ja tomu neverím, nie je to ani dokázané, žiadna štúdia nebola, že to dokázala, je to len čistý marketing a blbosť a preto proste to svojim klientkám neukazujem, neodporúčam a vidieť to, že proste to dáva zmysel, pretože tie ženy majú aspoň väčšiu dôveru vo mňa, a pretože viem, že vedia, že idem čistou prírodzenou cestou. No, takže určite to netreba brať. Tak som rada každým ďalším stretnutím, že som na správnej adrese u teba. A ja som rád. Dobre, tak ďakujem krásne, polepším sa. Dobre, takže do ďalšieho týždňa opakuj tie tréningy dovtedy, kým neprejdeš tým 7 alebo 8 tréningom. Ale chcem od teba vidieť už aspoň 4 tréningy v týždni. Ja mám, pozor. Minulý týždeň som asi iba jeden deň vynechala. Tak nemáš. Počkaj. No však zo 7 tréningov, áno, nemala som pondelok a štvrtok, čo som ti písala, že nevládzem, alebo tak nejako. Pondelok som nevládala kvôli svalovici, alebo tak. No, dvakrát som nemala, 5 určite mám. 5 za každý týždeň dám. Ale budem to lepšie dokumentovať, aby si bol v obraze, aj ako si povedal, dneska som si na to spomenula, že fotografie, ako cvičím a koľko kôl. Takže takto to spravím, že urobím si fotku, napíšem ti koľko kôl a tým pádom budeš vidieť, že naozaj idem. A môžeme sa dohodnúť tak, že to video si cvič podľa natáča kľudne pre seba, ale keď už budeš mať posledné konečné video, 12. tréning, tak tam chcem vidieť poslednú sériu, aby som ťa mohol pustiť ďalej. Čiže úlohy na 6. týždeň. A tu dáme, že odcvičiť minimálne 4 tréningy za týždeň. Čiže tie tréningy môžu byť buď 7-čkové kolo, 8-čkové kolo, alebo kľudne aj do 10 sa dostaň, ale už urob minimálne tie 4 tréningy za týždeň. Dobre. Tu ti to dávam ako ružové, že je to nová úloha, takže dobre. Chcem to vidieť. Dobre. Môžeme. Tak, ďakujem ti a teším sa na ďalší týždeň. A ja ďakujem, bolo to užitočné. Čau.